Vítajte opäť, nájdete si pre vás pohodlné miesto. Vítame všetkých z vás, ktorí ste možno aj dnes prvýkrát medzi nami. Zopár vzácnych mladých študentov, ktorých som stretol vzadu, vítajte, ale aj všetci, ktorí ste prišli. Ivetka, wow, to je radosť. To je radosť len vás vidieť. Každého jedného z vás pozná ten príbeh, ktorý Ježiš píše vo vašom živote a veríme, že dneska bude ďalšia kapitola. Pre mnohých dneska bude medzník vašej knihy, ktorú Ježiš píše. Dneska sme sa rozhodli podujať sa na jeden risk a to je to, že najbližšiu hodinku a pol, hodinku a 3/4 chceme odovzdať plne do Ježišových rúk a nemáme pre vás žiaden program. S výnimkou toho, že chceme ďakovať nášmu Pánovi, chceme mu dnes aj tak odovzdať jedno krásne dievčatko, ktoré sa predčasom narodilo a bude mať požehnávanie, ale okrem toho chceme povzbudiť aj teba, aby si tento čas otvoril svoje srdce, vydal sa jemu, aby si ho chválil, aby si možno reflektoval aj na slová, ktoré sme počuli posledné týždne, ktoré nám priniesol aj Daniel cez prorocké slovo. A jednoducho, aby sme dnes otvorili svoje srdce, aby sa nás Ježiš mohol dotknúť. Si pripravený na to? Ak sa môžeme tak spolu postaviť na tomto mieste. Prečítam zo Žalmu 107. Ďakujte Hospodinovi, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Takto nehovoria tí, ktorých Hospodin vykúpil, ktorých vykúpil z ruky protivníka. Blúdili pustatinou a blúdili po púšti. Bývali hladní a smední, klesali na duchu. Ale vo svojom súžení volali k Hospodinovi a on ich vytrhol z úzkosti a viedol ich priamou cestou, aby prišli k obývanému mestu. A tak nech ďakujú Hospodinovi za jeho milosť, za jeho divy s ľuďmi. Chcem ťa pozbudiť teraz, tak naštartuj svojho ducha a svoju dušu vďačnosťou voči Pánovi. Verím, že to je tá obeť, ktorú mu dnes prinášame uprostred okolností, uprostred niekedy ťažkosti, povedať Ježiš, ďakujem ti, ďakujem za tvoju milosť. Ďakujem za novú nádej, za nový deň, novú možnosť poznávať sa, za novú vieru a dôveru voči tebe. A verím tomu, že ako dnes s týmto postom prídeš k nemu, tak Pán ti dá priamu cestu. A všetko to, čo sa poplietlo, zauzlilo, dnes Pán ti dá rovnú a priamu cestu. Tak Ježiš bude oslavený aj na chválach svojich detí dnešné ráno v mene Ježiš. Amen. Mesiac ticho vzniká, slnko bez života, Spasiteľ sveta dnes spadol. Jeho telo na kríži, pod ťarchou každej kliatby, za nás svojho krv vylieva. Výdych posledný krát, neba odvracia zrak, Syn Boží v temnotách sám leží. V rope sa strhol boj, vojna so smrťou, moc pekla zlomená je raz navždy. Zrazu zem sa otriasa, kameň sa odsúva, jeho láska premôcť sa viac už nedá. Tak smrť, kde máš svoju zbraň, až z mŕtvych vstalý kráľ ti prehru navždy spôsobil. Oslávený, vzkriesený, chválený.
Zrazu zem sa otriasa, kameň sa odsúva, jeho láska premôcť sa viac už nedá. Tak smrť, kde máš svoju zbraň, náš mŕtvych stály kráľ, ti prehru navždy spôsobil, oslávený, vzkriesený, chválený, vyvýšený, môj Pán a kráľ na veky, on je živý, on je živý. Zvíťazil, spievam halleluja, spievam halleluja, spievam halleluja. Baránok zvíťazil, spievam halleluja, spievam halleluja, spievam halleluja. Baránok zvíťazil, spievam halleluja, spievam halleluja, spievam halleluja. Baránok zvíťazil. Ježiš, ty si zvíťazil. Spievam halleluja, Spievam halleluja, spievam halleluja. Baránok zvíťazil, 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 spievam halleluja, spievam halleluja, spievam halleluja. Baránok zvíťazil. Amen. Pane, my deklarujeme Tvoje pánstvo. Ježiš, my deklarujeme Tvoje kráľovstvo, Tvoje víťazstvo. Ja hovorím, Pane, Tvoje víťazstvo v každom z nás. Pane, deklarujem Tvoje pánstvo na tomto mieste. A Tvoje víťazstvo v mojom živote. A Tvoje víťazstvo v Tvojom živote. Nech tu je čokoľvek, nech tu je niečo nedoriešené, nedoliečené. Ja prehlasujem, že baránok zvíťazil. Spievam halleluja,
Ja prehlasujem, že baránok zvíťazil nad vzťahmi, nad situáciami. Baránok zvíťazil. Pane, my ťa vyvyšujeme. Pane, my ťa vyvyšujeme. Vyvyšujeme ťa, Pane. Poď deklarovať jeho pánstvo. Spievam halleluja. Spievam halleluja. Spievam halleluja. Baránok zvíťazil. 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 Spievam halleluja. Spievam halleluja. Spievam halleluja. Oslávený, vzkriesený, chválený, vyvýšený, môj Pán a Kráľ na veky. On je živý, on je živý. Oslávený, vzkriesený, chválený, vyvýšený, môj Pán a Kráľ na veky. On je živý, on je živý, on je živý, on je živý.
Aká moc je v tomto mene Ježíš. Aká moc je v tomto mene Ježíš. Aká moc je v tomto mene Ježíš. Láme puta, láme puta, láme puta. Láme puta, láme puta, láme puta. Láme puta, láme puta. Aká moc je v tomto mene Ježíš. Aká moc je v tomto mene Ježíš. Aká moc je v tomto mene Ježíš. Láme puta, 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 láme puta. aká moc je v tomto mene Ježíš. Aká moc je v tomto mene Ježíš. aká moc je v tomto mene Ježíš. Láme puta, láme puta, láme puta. Láme puta. aká moc je v tomto mene Ježíš. Aká moc je v tomto mene Ježíš. Aká moc je v tomto mene Ježíš. Láme puta, láme puta, láme puta. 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 Láme puta, láme puta, láme puta.
tom mocnom mene. Ježiš. Ak viera hýbe vrchmi, tak nech ustúpia. Vyhľadať sme ťa prišli. Čakáme na teba, na teba. Čakáme na teba. Aj keď stvorené asi Pánom a srdce mi poznáš, autorom si spásy, od vekov rád ma máš. Čakám teba, kráľ, dlane mám zdvihnuté do chvál. Teba ctím, tebe len spievam Ty si všetko, čo si slúbil. Ty si všetko, čo si slúbil. Si verný a pravdivý, ty mi plníš všetky túžby. Chcem len s tebou byť, s tebou byť. Čakám teba, kráľ. Čakám teba, kráľ. Dlane mám dvihnuté do chvál. Teba ctím, tebe len spievam
dlane mám zdvihnuté do chvál. Teba ctí, Tebe len spievam. Halelúja. Uctievame ťa, Pánov Pán. Uctievame ťa, Kráľov Král. Na tomto mieste dneska ráno a hovoríme, že Ty si svätý. Hovoríme, že Ty si hoden. Páne, že my sme Tvoje deti, ale Ty si náš Otec. A my potrebujeme Ocka. My potrebujeme tatínka dnes ráno zakúsiť. Dotknúť sa, ísť bližšie do Tvojho náručia. Hovoríme, že ťa chceme uctievať s celým srdcom, s celým hlasom, aký máme, s celou dušou, myslou a duchom a v duchu a v pravde, Pane. Chceme vyvyšovať Tvoje meno, lebo Ty si hoden. Ty si hoden, Pane, Ty si hoden všetkej chvály, všetkej cti. Neexistuje Boh na tejto zemi, ktorý je viac hoden, ktorý je viac svätý a neexistuje žiaden iný. Taký, ako si Ty jediný, náš Ježiš, náš král. Ja ťa vyvyšujem, drahý Ježiš, s mojimi bratmi a sestrami na tomto mieste dnes ráno. My ťa vyvyšujeme na tomto mieste dnes ráno ako Tvoja rodina, ako cirkev. Ako rodina, Pane, ako bratia a sestry, ktorí si žehnajú, ktorí sa majú radi. My ťa vyvyšujeme ako rodina, Pane, v slobode a v pravde, v radosti a v úcte, Pane, bez manipulácie, bez kontroly, Pane, bez toho, že to má nejak vyzerať, Pane, lebo Ty si hovoríš, ako to má vyzerať, Pane. A my ťa vyvyšujeme na tomto mieste, lebo Ty si král. Ty to tu vedieš, Pane, tento zbor patrí Tebe. Ty si kráľom a pánom tohto spoločenstva, Ty si pánom a kráľom cirkvi na Slovensku, Pane, lebo Ty si svätý, Ty si hoden. Pane, ja sa modlím za ešte väčšiu slobodu na tomto mieste, za ešte väčší prielom, Pane, za ešte väčšiu radosť. Ak si sem dneska prišiel s nejakou ťažobou, s nejakým zranením, tak ja verím, že dnes odtiaľto odídeš uzdravený, uzdravená, slobodný, slobodná, Pane. Ako spieval Luky, padnú všetky putá, padnú všetky bremená, padne všetká bolesť, všetko neodpustenie, všetky nezodpovedané otázky. Pane, ja Ti ďakujem, že Ty si Boh, ktorý má odpoveď na každú jednu otázku svojich detí. Že neexistuje otázka z Tvojich úst, ktorá by ho prekvapila. Neexistuje otázka z Tvojich úst, ktorá by Boha prekvapila. Pretože On ťa dokonale pozná. Pozná všetky Tvoje obavy, pozná všetky Tvoje boje a dnes ráno sme sa stretli, aby sme sa s ním stretli. V prvom rade s ním. Ďakujeme Ti, Kráľov král. Ďakujeme Ti za to, že Ty si hoden. Že Ty si hoden, Pane. Halelúja. Je tak dobre byť v Božej prítomnosti. Je to tak, bratia a sestry? Je tak dobre byť v Jeho prítomnosti, dotknúť sa Jeho rúcha a odísť odtiaľto slobodnejší, radostnejší, uvoľnenejší. Všetky bremená tu nechaj dneska. Blabomba to unesie. A v prvom rade náš nebeský Otec, On to unesie. To, čo nevládzeme niesť my. On vezme, On ťa uvoľní. A máme takú úžasnú vec v tomto zbore, že my milujeme deti, ktoré sú v tomto zbore. Ak sú tu deti, poďte sem. Všetky deti chceme vám žehnať z tohto miesta, pretože sa chystá besiedka. Ak môžete zavolať aj detičky od vedľa. Veríme tomu v tomto spoločenstve, že deti sú požehnaním. Raz som sa rozprávala s jednou ženou a hovorila mi, že je tehotná po niekoľkýkrát. A mala veľké obavy, ale mne prišlo také slovo, že dieťa je požehnanie od Hospodina. Neviem, koľké dieťa už čakalo, ale dieťa je požehnanie a s dieťaťom prichádza obrovské požehnanie, nielen na tvoj život, ale na život celej rodiny. Každé dieťatko je požehnanie.
každé jedno, aj tie najmenšie. Ak sú tu detičky v nosičoch, maminky, prídete s nosičom. Všetky detičky, ktoré sú tu prvýkrát a hanbite sa prísť, prídete s rodičom. Ale ešte zo pár vecí, ktoré sme vám chceli povedať a ktoré sme tak mali na srdci. Koľký z vás ste tu dnes prvýkrát? Možno takto medzi nami. Môžete nám zakývať. Môžeme zatlieskať týmto vzácnym ľuďom. Nádherným. Minulú nedeľu mal Daniel k nám niekoľko slov a ja sa len chcem vrátiť k niektorým z nich, pretože úprimne, až keď som ich počúval možno 3., 4. krát, tak som ako keby dokázal uchopiť tú hĺbku toho posolstva, ktoré tam zaznelo. Ale vám chcem pripomenúť to, k čomu nás aj on povzbudil, predtým, než pôjdeme ďalej. Verím, že vždy, keď máme takýchto aj vzácnych hostí s prorockým darom medzi nami, tak je dôležité nenechať to len tak padnúť na zem a prejsť okolo, ale vrátiť sa k tomu. A modlili sme sa za Ukrajinu. A veľmi nás chcem pozbudiť, aby sme ako zbor neustávali v našich modlitbách za Ukrajinu. Prosím, neustávajme. Je smutné, že ako ľudia si dokážeme zvyknúť na vojnu, ktorá sa deje hneď pár 100 kilometrov od nás. Modlíme sa naďalej, stojme pri našich priateľoch, ktorých tu z Ukrajiny máme. Veľakrát mamičky s deťmi. Veľakrát ja keď vidím aj to, že na našom ihrisku, ako tam sú, a potom sa s nimi rozprávame, ich deti nám povedia, že nevideli svojich otcov 7 mesiacov. Nech naše srdce neprestane byť zlomené voči týmto našim priateľom, pretože ako je napísané v Božom slove, to ako ste sa zachovali jednému k týchto maličkých, ako by ste mne urobili. Daniel k nám mal slovo o tom, že sme Betániou Pánovou. Betánia bolo miesto, kde sa Ježiš veľmi rád vracal. Miesto, kde mal priateľov. Máriu, Martu, Lazara. Nechaj náš život, aj tento zbor je miestom, kde sa Ježiš cíti dobre a vítaný. Miesto, kde aj my môžeme si ho uctiť, padnúť k jeho nohám a chváliť ho, ďakovať mu za to, aký je dobrý. Jedno veľmi vyzývajúce až napomínajúce slovo bolo ohľadom nášho postoja voči Rómom. Postrehli ste to? Že Pán započal svoje dielo medzi Rómami, obzvlášť na východe, ale potom videl aj to, že aký je niekedy postoj nás bielých. A my sme veľakrát činili pokánie za veci ohľadom holokaustu, ohľadom nášho postoja voči Židom, ale vyzval nás k tomu, aby sme konfrontovali náš postoj voči Rómom. Ja nás opäť chcem pozbudiť, aby sme si to zobrali k srdcu, aby sme jednali s predsudkami v našej spoločnosti, aby sme žehnali tým, o ktorých Božie slovo hovorí, že tí, ktorí sú možno nepravdepodobní, tých si Pán vyvolil, preto, aby pokoril tých, ktorí sú pyšní. Nezabudnime na to. Pán si začal svoje dielo medzi Rómami a chce ho dokonať. Po obede sme boli pozvaní k tomu, aby sme sa stali domom modlitby. Neviem ako ty, ale pre mňa toto slovo bolo veľmi, veľmi také vyzývajúce a občerstvujúce, že ty a ja sme domom modlitby. Otcov dom bude domom modlitby pre všetky národy. Nie je miestom veľkej show, nie je miestom, kde môžeš prísť, aby si povedal, že wow, koľko už toho Ježišovi viem, ale nech ty a ja sme ako chodiace domy modlitby všade, kde sme. A potom tam bola jedna vzácna vec. Bol tam príbeh Danielovho otca, ktorý bol Židom a bol zároveň jeden z najpresvedčenejších komunistov v Izraeli. A potom ako Daniel, ako Žid prijal Krista, tak mu povedal, že už nebude viac jeho synom. Ale ten príbeh potom pokračoval ďalej. Jeho otec prijal Krista, ale Daniel hovoril, že musel ešte dlhý čas jednať s tými pozostatkami komunizmu, tým dopadom tejto kultúry strachu, ktorý mal na neho vplyv a rovnako vyzval nás, aby sme si boli vedomí toho, že hoci už nežijeme pod možno priamym komunistickým režimom, ale stále tu tieto pozostatky sú v nás a potrebujeme s nimi jednať. Potrebujeme, aby nás Duch Svätý vyviedol do úplnej slobody, od strachu z ľudí, od tej priemernosti, od tej šedosti, ktorú komunizmus na ľudí veľakrát dáva. A jedna z veľmi dôležitých vecí, ktorá zaznela tu, chceme spraviť aj teraz, je modliť sa za študentov
a za mladú generáciu. Ja chcem zavolať aj teraz Martinku, aby sme sa modlili práve za túto skupinu. Veľmi sme tak, včera sme boli na jednom pastorskom stretnutí a sme to tak obidvaja prijali, že by sme chceli pozvať teraz dopredu všetkých študentov stredných, vysokých škôl, tínedžerov. Ak by ste mohli prísť a chceme vám žehnať. Chcem poprosiť aj ľudí, ktorí to tak vnímajú, že máš sa modliť za mladú generáciu. Veľmi vnímame, že mladá generácia je niečo, čo potrebujeme. Nielen tento zbor, celé Slovensko, a hlavne jeho nevesta, jeho cirkev, pretože my potrebujeme mladých. My potrebujeme vás a verím, že vy potrebujete nás, ale chceme veľmi vám žehnať na začiatku školského roka. Poďte dopredu, nehambite naše úžasné modlitebničky, modlite sa za mladú generáciu aj v tomto zbore na Slovensku, aby sa držali Ježiša. A chcem vás ďalej pozbudiť do chvál. Poďme ďalej chváliť Pána. Poďme uctievať jeho meno, lebo on je hoden. Poďte. Ak máš túžbu vlajkovať a ešte si možno nikdy nechytila vlajku, tak dneska je ten priestor. Ak potrebuješ zažiť Boží dotyk, kľudne môžeš prísť dopredu. Naozaj. Dneska je ten priestor preto, aby sa ťa mohol Ježiš dotknúť. Prídi kľudne sem dopredu. Už viac nie som strachu otrokov. Som Božím dieťaťom. Už viac nie som strachu otrokov. Som Božím dieťaťom. Rozdelíš more stretom, môžem kráčať a všetky strachy utopíš. Zachránený od smrti zbierať smiech. Som Božím dieťaťom, som Božím dieťaťom. Som Božím dieťaťom. Som Božím dieťaťom. Som Božím dieťaťom. Už viac nie som v strachu otrokov. Som Božím dieťaťom. Už viac nie som v strachu otrokov. Som Božím dieťaťom. Už viac nie som v strachu otrokov. Som Božím dieťaťom. Už viac nie som strachu otrokov. Som Božím dieťaťom.
Som mal chvíľu vás pozveme k Pánovmu stolu, tak ako čítame o prvých veriacich, keď sa spolu stretli, oni sa nestretávali okolo kázne, stretávali sa okolo Večere Pánovej. Ale predtým, než vás pozveme k tomuto stolu, tak som sa práve dozvedel, že minulý týždeň sme sa modlili za jedného strateného syna, ale doslova strateného, ktorý 3 mesiace bol nezvestný a stratený, a zjednotili sme sa tu na tom ako spoločenstvo, aby sa tento syn našiel, a práve mi bolo povedané Jankom, že táto mamina ho kontaktovala, že ten syn sa po 3 mesiacoch vrátil domov. A to, čo ani polícia, ani Interpol, ani si nevedeli rady, tak tento syn sa vrátil znovu späť do svojho domova. Verím, že je v tom sila vždy, keď sa spolu zjednotíme, keď sa za niečo spolu modlíme, a tak, ako je napísané, že na čom aj my sa zjednotíme podľa jeho vôle, on to vykoná. A verím, že rovnako tento príbeh a toto povzbudenie a toto svedectvo je takým pozvaným k Večeri Pánovej aj teraz. Aby som rád aj Miťka pozval sem ku mne, ktorý má vždy pre nás aj slovo napomenutia pri Večeri Pánovej. A ja za seba len poviem to, že to, k čomu cítim, že nás aj Pán dnes pozýva, je tento možno návrat do tej plnosti synov a dcer k jeho prestretému stolu. Keď tu bol Daniel s nami posledné dny, tak hovoril aj o určitej pasivice mnohých veriacich. Ja ti chcem povedať, že pasívni veriaci veľa toho pre Božie kráľovstvo nespraví. A Pán hovorí o tom, že v posledných dňoch vychladne láska mnohých. A pandémia a celý COVID ešte podporila mnohé tie možno naše sklony byť v pasivice, vypnúť niektoré veci, vypnúť našu citlivosť na Ducha Svätého. Ale verím, že dnešným dňom, že Pán zapaluje svoj oheň v každom jednom z nás. A toto je za mňa teda z mojej strany to pozvanie k stolmu Pánovmu ako synovia a dcery. Možno mnohí stratení alebo vzdialení a vzdialené, ktoré sa dnes rozhodujú vrátiť sa k nemu. A ja by som vás chcel pozbudiť, priatelia, že keď Pán Ježiš príde na túto zem, tak bude hľadať naozajstných uctievačov a tých, ktorí stoja pevne na jeho slove, a tí, ktorí nie nejakými marnými skutkami, ale vierou a láskou budú vítať svojho ženicha. A takisto aj vo chválach to je, že Pán Ježiš nehľadá dokonale vyladené verše, vyladené muziky. Pán Ježiš hľadá čisté srdce. A ja vás chcem dnes pozvať do toho, aby sme očistili svoje srdcia od nánosov, ktoré tento svet, hriech a všetko možné do ňoho prináša. A najlepší spôsob, ako vyčistiť svoje srdce, je to, že pozvať Pána Ježiša, aby nebol priestor pre iné veci v mojom srdci, ako je Pán Ježiš Kristus. Keď na 50% necháme Krista a na 50% si necháme zadné dvierka a pustíme tam kadejaký bordel z telefónov, z televízie, z tohto sveta, tak to nebude fungovať. Ale keď vytesníme svoje srdce Pánom Ježišom Kristom, tak vtedy môžeme predstúpiť pred tróna a uctievať, a nič nás nebude ťahať od lásky Kristovej. A dnešné pozvanie, priateľa, k Pánovmu stolu, tak ako to robíme vždycky, takisto aj dnes. Ja vás pozývam, priateľa, aby sme prišli a očistili svoje srdcia, očistili svoje mysle a svoju dušu od špiny, ktorú sa snaží diabol nám naliať, a vnútiť každý jeden deň. Ja vás pozývam, aby sme učinili pokánie z veci, ktoré už nás dlho ťažia, alebo aj krátko. Z veci, ktoré vieš, že stojíš v nich a nedokážeš to prelomiť. Ja ťa pozývam do víťazstva, ktoré Pán Ježiš už vydobil, a netreba urobiť už nič navyše. Pán Ježiš už všetko urobil na dreve kríža. A my môžeme stáť na víťaznej strane a postaviť sa k Ježišovi, zobrať ho takto za plece a povedať: my sme víťazi v mene Ježiš. Pretože Pán Ježiš už všetko dokonal. A každý jeden hriech odpustil. Každú jednu bolesť uzdravil.
len sa postavme do víťazstva, ktoré Pán Ježiš na dreve kríža vykonal. A ja ti ďakujem, Pane Ježišu, za to, že ty si išiel a videl si každého jedného z nás a povedal si, že stojí ti to za to, aby tento môj milovaný syn, aby táto moja milovaná dcéra bola očistená, spasená, aby nemusela zomrieť, aby si nemusel zomrieť, ale aby sme mohli žiť na veky s ním. Ďakujem ti, Pane Ježišu, že tvoja milosť trvá aj dnes, že je deň spasenia a deň odpustenia hriechov. Ďakujem ti, Pane Ježišu, že ty si ten, ktorý nám chce dobre. Ďakujem ti, Pane, že ty si skôr miloval nás, až potom my sme mohli milovať teba. Prosíme ťa, Pane, aby si nás naučil odpúšťať naše ťažkosti, ktoré máme voči iným. Prosíme ťa, aby si nás naučil, ako zvliesť tú špínu, ten hriech, tú ťažobu, ktorá nám nepatrí. A dnes chceme, Pane, predstúpiť pre tvoju svätú tvár a poprosiť, aby si nám odpustil, keď sme ťa zarmútili a keď sme ťa na novo križovali. Odpusť nám, Pane Ježišu, keď tak častokrát zídeme z tej úzkej cesty, ktorá vedie do spasenia, zídeme na tú širokú, ktorá vedie do zatratenia. Odpusť nám to, Pane, a nauč nás, ako kráčať po tvojich cestách. A dnes ako tvoj ľud voláme na teba, že ťa milujeme, Pane Ježišu, že ťa milujeme a prosíme aj zástupne za ľudí, ktorí nám možno ublížili, aby si odpustil, Pane. Aby si nás naučil odpúšťať a aby si nám odpustil. Amen. Ako vždy, priatelia, vás pozývam ku stolu Pánovnu a ešte také napomenutie, ktoré je v slove Božom a verím tomu, že má zaznieť. Pretože Pán Ježiš išiel s úplnou vážnosťou na kríž a čokoľvek, čo ho potupí, čo ho zarmutí, nie je dobré. A keď chceš ďalej zotrvávať v hriechu, ktorom si, tak zváž, či dnes je pre teba tento stôl odokrytý. Ak chceš pokračovať v smilstve, v čomkoľvek si, ja ťa povzbudzujem, aby si s tým prestal a poprosil Pána Ježiša, aby vošiel do tvojho života. Až tak potom príď ku stolu Pánovnu. A bude ti zvestovaná smrť Pána Ježiša Krista, kým nepríde. Chcem vás pozvať, priatelia, aby ste prišli ešte predtým, než pristúpite sem. Majme takú chvíľu s Pánom, aby sme mohli si napraviť srdce. Keď nás tam niečo tlačí, viete, keď vás tlačí topánka, keď niečo tam nemôžete dobre ísť. Keď vás tlačí niečo na srdci, ja vás pozývam, aby ste to napravili v tejto chvíli a tak prišli ku stolu Pánovmu. Amen. Ja síce nehodný, ale povolaný, ja vám zvestujem odpustenie hriechov v mene Pána Ježiša Krista. Teraz príďte, priatelia, pred stôl Pánov. Pán Ježiš vás čaká s otvorenou náručou. Sláva, pozvihnime svoje ruky a chváľme sveté meno, tebe patrí chvála, česť a sláva, pozvihnime svoje ruky a chváľme sveté meno, lebo ty si Pán.
sláva. Pozvihnime svoje ruky a chváľme sveté meno. Tebe patrí chvála, česť a sláva. Pozvihnime svoje ruky a chváľme sveté meno, lebo Ty si Pán. Veľké veci robíš nám, nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty, lebo Ty si Pán. Veľké veci robíš nám, nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty, lebo Ty si Pán. Robíš nám, nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty. Tebe patrí chvála, česť a sláva. Pozvihnime svoje ruky a chváľme sveté meno. Tebe patrí chvála, česť a sláva. Pozvihnime svoje ruky a chváľme sveté meno, lebo Ty si Pán. Veľké veci robíš nám, nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty, lebo Ty si Pán. Veľké veci robíš nám, nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty. Halelúja. Pán tu dneska niečo robí a my sme v tomto zbore videli už viacero uzdravení z rôznych ťažkých stavov a Pán naozaj začal dávať uzdravenia. Prišla medzi nás jedna vzácna sestra až z Brna a budeme sa modliť za niekoho, koho má ona veľmi na srdci. Tak ak je tu niekto, alebo vieš o niekom v tvojej rodine, kto je chorý, tak keď sa budeme modliť, tak možno len tak zástupne sa postav za toho človeka. Niekedy Boh urobí zázrak aj tak, že len zástupne sa postavíme za tých ľudí. A tí ľudia sú možno doma a možno ani nepoznajú ešte Boha. Ale Pán je verný a je spravodlivý a je dobrý. Drahý Kristu, prosím vás o modlitby za moju sestru menom, ktorá je v ťažkom stave, hrozí jej dialýza. 4-krát si denne pícha inzulín a teraz má ešte naviac nadváhu, veľkú nadváhu a už nemôže chodiť a je strašne zúfala.
Tak vás, a opustená, veľmi tak opusteného človeka som nikdy nevidela. Tak vás prosím o modlitbu za túto ženu. O veľký zásah, Boží zásah z nebies, aby si sa jej dotkol, Pane, i jej ľadvín, aby si sa dotkol jej srdca. Aby si sa dotkol, Pane, všetko, všetky tie diagnózy, Pane, tam je toho veľa. A to zúfalstvo, Pane, je najhoršie asi. To ju úplne sťahuje dole a povedala, že ja som úplne jak zomleta. Opustili ju aj dcera, aj syn a bývalý manžel ju preklína, tak vás prosím o modlitby za túto ženu veľmi poškodenú. Pane, prosím ťa, dotkni sa jej tvojim milostivým, Pane, dotykom, uzdravujúci moc Pána Ježiše Krista, uzdravujúci moc, uzdravenie krvi beránka, dotyk, Boží dotyk, Pane. A ďakujem ti, z celého srdca ti ďakujem za Boženku, Pane Ježiši, Duchu Svätý, Otče nebeský, v mene Pána Ježiša Krista ti ďakujem za Boženku. Zachráň jej dušu, Pane, zachráň jej dušu, prosím ťa o jej dušu. Haleluja, sláva tebe, sláva Bohu, amen. Ak je na tomto mieste niekto, kto zástupne vníma, že sa máš postaviť za niekoho chorého v tvojej rodine, možno to bude psychická choroba, nielen fyzická choroba, mentálne, duševné nejaké stavy, možno depresie, rôzne veci, tak sa postav a budeme sa modliť za uzdravenie. Nech príde uzdravenie v mene Ježíš do tvojej rodiny, do tvojich okolností. My veríme v Boha, ktorý je Boh zázrakov. My veríme v Boha, ktorý je Boh zázrakov. Páne, my sa modlíme za každého jedného človeka, ktorý potrebuje tvoj dotyk, ako žena s krvotokom, Páne, ktorá prišla, predrala sa dopredu cez zástup a dotkla sa tvojho rúcha, Páne, zobrala si uzdravenie, Páne. Predrala sa cez zástup, bola tak zúfalá, tak desperate, tak zničená, Páne, tak hotová z toho, že nevládzem ďalej. Pane, predrala sa cez zástup, dotkla sa lemu a ty si povedal, kto sa to ma dotkol? A ona povedala, ja, pretože potrebujem uzdravenie, potrebujem tvoj dotyk a my sa modlíme o takýto dotyk do tých konkrétnych rodín, ktoré sú tu reprezentované. My sa modlíme o zázrak, my sa modlíme o uzdravenie. To len ty môžeš, Pane, dať. Preto tá žena utekala za tebou, lebo ty jediný to môžeš dať. Keď sú lekári zúfali, keď psychiatr nepomáha, keď psychológ nevie, čo povedať, Pane, len ty to môžeš dať. A my hovoríme aj dnes na tomto mieste, že ty si Boh zázrakov, ty si ten, ktorý uzdravuje a tí, ktorí sú chorí, hľadajú lekára. A tí, ktorí si myslia, že sú zdraví, ho nepotrebujú, Pane. A my dnes hovoríme, že my ťa potrebujeme. My ťa potrebujeme, Páne, my ťa potrebujeme. Ja sa modlím za Boženku, aby si uzdravil jej srdce, jej vnútro, Páne, aby ťa spoznala ako spasiteľa, Pána. Aj keby si ju vzal, Páne, tak predtým, Páne, nech sa s tebou stretne, nech je pokrstená vo vode, nech zažije Boží dotyk, Páne. Nech zažije Boží dotyk. Modlíme sa za uzdravenie detí, modlíme sa za uzdravenie ich mysle, modlíme sa za uzdravenie ich srdca, Páne, modlíme sa za ženy, za mužov, za starších ľudí. Modlíme sa za cievy, za srdce, Páne. Modlíme sa, Páne, za krvný obeh. Páne, ja sa modlím za srdiečko. Páne, vnímam na tomto mieste, že niekto stojí zásnupne za srdce, lebo to tam nefunguje, nepumpuje srdiečko, ako má. Modlíme sa za srdiečko, Páne. Modlíme sa za cievy, Páne. Modlíme sa, Páne Ježišu, za zdravie. Páne, modlíme sa za zázraky na rentgenoch. Hovoríme prielom do každej oblasti našich rodín. Hovoríme prielom do každej jednej oblasti, Pane. Hovoríme prielom! Prielom! Ty si Boh prielomu. Ty si Boh zázrakov. Ty si ten, ktorý povedal, že si verný, nemenný, ten istý, večný, úžasný, dobrý, uzdraviteľ, učiteľ, radca, od vekov až na veky, alfa, omega, ten, ktorý povedal, že je. A hovoríme zdravie, hovoríme život na miesta, kde je smrť, hovoríme nádej na miesta, kde je beznádej, hovoríme radosť na miesta, kde je smútok. Bolo dosť smútku, toto je slovo pre niekoho, bolo dosť smútku,
Bolo dosť depresie, je čas pozdvihnúť hlavu hore. Je čas pozdvihnúť hlavu k nemu. Nepozeraj na okolnosti, nepozeraj na svoj účet, nepozeraj na svoju rodinu, pozeraj na neho. Pozeraj na neho, lebo on je hodný, on je verný a on hovorí, že ja doplním, ja uzdravím, ja nasýtim, ja ti pomôžem. Ja ti pomôžem, lebo ja som ten, ktorý som povedal, že som. Verný, dobrý otec. Dobrý otec. Halelúja. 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 Halelúja, ešte poprosím, že by sme sa ďalej mohli modliť. Starí letničiari mali taký zvyk, že všetci naraz sa modlili. Že všetci naraz, že pozdvihli svoj hlas a verím, že Pán Boh počuje každého jedného. On všetkých počuje. Drahý Ocko, ďakujeme. A vás chcem povzbudiť, že sme sa postavili proti diablovi samotnému. Bude napísané, čo zviažeš, alebo zviažete na zemi, bude zviazané na zemi a rozviažete, bude rozviazané. V mene Ježiš, Páne, my pozdvihujeme svoj hlas k Tebe, lebo Ty si mocný Boh. Ďakujeme, že Ty si silnejší než diabol, že Ty si väčší než diabol, že Ty si prišiel dať uzdravenie, Ty si prišiel dať slobodu, zdravie, radosť, pokoj, Páne. A my teraz vezujeme ten útlak diablov nad každým životom, ktorý to potrebuje, ktorý dvíha svoju ruku a povie a hovorí, ja to chcem skončiť v mene Ježiš. Dvíhame svoj hlas, hovoríme, diabol, si zviazaný, Ježiš ťa porazil. Tak hovoríme, buď zviazaný nad každou chorobou, nech zviazaná moc tej choroby, nech lámeme tú moc choroby, lámeme moc smútku, depresie, lámeme moc takého utápania sa v žialoch, v minulosti, lámeme moc nedostatku a finančného nedostatku, biedy. V mene Ježiš, Kóra Baradej, Páne, my Ti ďakujeme za to, že si prišiel, aby si oslobodil zajatých, aby si dal hojnosť, aby si dal zdravie a tak preto prehlasujeme nad našimi životmi. Tvoje zdravie, Pane, Tvoje šťastie, Tvoju radosť, Tvoju pokoj, Pane, Tvoj dostatok, Tvoju horlivosť, Pane, Tvoju lásku, Tvoje zameranie na Teba, Pane, a chceme Ti povedať, že ťa milujeme. Amen. Ešte mám na srdci, že by sme sa modlili za manželstva a potom za všetkých slobodných. Manžele, ak môžeš chytiť svoju manželku, manžela za ruku, ak je tu. Žehnáme v mene Ježiš. Žehnáme silné manželstva. Tam, kde sa diabol veľmi snaží rozdeľovať, my hovoríme jeho lásku, jeho svätú vášeň medzi vami, jeho požehnanie, jeho jednotu, silné domácnosti. Veľmi chcem pozvať všetkých otcov v tomto zbore, aby sme viedli naše deti v domácich slávnostiach, v domácej bohoslužbe. Veľmi nás pozbudzujem, aby sme boli príkladom nielen tým, že prídem v nedeľu do zboru, ale ak vás môžem pozbudiť, zvlášť ako otcov domácnosti, zhromaždiť sa okolo stola, otvoriť spolu písmo, čítať ho spolu, tancovať spolu v jeho prítomnosti, mať takúto slávnosť. Veľmi to Pán kladol na srdce a pozbudzujem vás k tomu. Žehnám všetkým manželstvám a žehnám teraz všetkým slobodným. Naša Bela sa nás pýtala tento týždeň pri jednej našej vzácnej kamarátke, ktorá ešte nemá partnera, sa nás pýta, že ona už má muža a tak babina hovorí naša, že ešte nemá. A ona, že a prečo si ho nekúpi? Tak my ho teraz kupujeme v mene Ježiš. Za to, čo už Ježiš zaplatil, toho partnera, tú partnerku od Hospodina. Možno si sa sklamala, možno v niečom si sa zasekla. Ja v mene Ježiš hovorím uvoľnenú cestu a tú priamu cestu, ako som sa modlil zo Žalmu 107, priamu cestu k Ježišovi a skrze neho potom, aby si vedel objavovať tie ďalšie vzácne poklady. Tak ako sme sa zjednotili, že tento stratený syn, doslova fyzicky nezvestný, sa po 3 mesiacoch nájde a on sa našiel do 1 týždňa, tak hovoríme, ten stratený partner a stratená partnerka nech sa nájde v mene Ježiš. Modlím sa za odvahu pre vás, muži, aby ste vedeli, ako ísť, vyjadriť svoje city, položiť svoju neistotu na Ježiša, nenamáčať dievčatá a ženy do svojej vlastnej neistoty,
ale získať sebavedomie v Kristovi a potom vyraziť a vedieť, ako si nájsť ženu podľa Božieho srdca. A vám, drahé dámy, aby ste vedeli, aké ste vzácne, milované, krásne v jeho očiach. Aby žiaden muž nemal nad vami tú moc vami hýbať zľava doprava, ale zároveň, aby keď príde, aby ste vedeli si aj vy vybrať podľa toho Ježišovho srdca. Ja sa modlím za takéto zdravé vzťahy a zdravé manželstva, obzvlášť v tomto období, kde diabol sa snaží nás odizolovať do rôznych kútov. Zdravé vzťahy, zdravé manželstva v mene Ježiš. Ešte pár ľudí, ktorí si chceme uctiť. Ak je tu Roman Koči, je tu niekde v sále, tak nám ho Pán dal na srdce veľmi. Rómčo, ak chceš, príď aj k nám sem dopredu. Chceme vám len povedať, že aj vďaka nemu nám v lete fungovalo úžasné detské kino pre naše deti, ale viac menej čokoľvek, čo nám v zbore nefunguje, Roman to vždy vyrieši. Ak existuje niekto, kto nemá výhovorku na to, že ja nemôžem, alebo sa nedá, alebo tak Roman je pre mňa týmto vzácnym príkladom toho, ako všetko sa dá vyriešiť. Môžem mu tak zatlieskať jeden veľký potlesk? A úprimne poviem, že naozaj mnohí to neviete, ale mnoho vecí by nefungovalo, keby nebolo tohto muža. Ja mám ešte veľmi na srdci uctiť si jednu vzácnu ženu a ja viem, že ona sa v tom bude cítiť blbo, ale je tu Ivetka Okresová medzi nami. A ja si ťa chcem len uctiť, Ivetka, pretože to, čo som vravel, keď sme mali aj poslednú rozlúčku s tvojou dcerkou Ivánkou, že ak by som ja si dnes mohol vybrať hrdinov Božích, ktorí sa starali o tých posledných, možno sa o nich nedočítate v časopise Forbes, ale sú to práve tí, ktorí zasvetili svoj život v obeti za tých, ktorí potrebovali starostlivosť. A to bola Ivetka. Ešte napriek svojmu boju s rakovinou zasvetila svoj život, aby sa starala o svoju dcerku, ktorá dnes už s nami, možno nás tu sleduje, sa teší a tancuje. Ivánka, v Božej prítomnosti. Veľmi si ťa vážim, Ivetka. Veľmi rád ťa vidím. Úplne ma tak Pán takou vďačnosťou naplnil, keď som ťa videl. Ale každý z vás, kto možno aj dnes prišiel na toto miesto a možno nikto nevie o tvojom boji, Pán ti chce povedať, že on o tebe vie, on ťa vidí, si pre neho vzácny, si pre neho vzácna a nebojuješ ten svoj boj sám. Ako niektorí ľudia medzi nás prichádzajú, tak niektorí aj cítia povolanie, že sa majú posunúť ďalej a my veríme s Vládkom slobodu. My veríme s Vládkom v slobodu toho posunúť sa ďalej, vyslať, modliť sa za ľudí, ktorí možno cítia, že ich duchovný domov sa posunul ďalej a je to v poriadku. Nikoho nedržíme, nikoho nenútime na tomto mieste. Pre nás absolútne kľúčová sloboda. Preskočí múry trápenia a mojej ceste dáš pečať víťazstva, kde nádej zomrela, skresenie zatrúbi a hymnou slobody mi do úst položíš. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, so žalom na dverách sa spávam v pokoji. Nohy
jelenic. S tebou naberiem denne nových síl, s tebou preskočím múry trápenia a mojej ceste dáš pečať víťazstva, kde nádej zomrela, skresenie zatrúbi a hymnu slobody mi to uspoží. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, so žalmom na perách zaspávam v pokoji. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie, nie. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie, nie. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie, nie. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nikto už nevezme. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie, nie. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie, nie. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie, nie. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie. Zasľúbil, nie, nie. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie, nie. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie, nie. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie, nie. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, nie, nie. Nový jelenic, s tebou naberiem denne nových síl, s tebou preskočím múry trápenia a mojej ceste dáš pečať víťazstva, kde nádej zomrela, skresenie zatrúbi a hymnu slobody mi to uspoží. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, so žalmom na perách zaspávam v pokoji. Ty si kráľoval, ty kráľuješ i budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ i
budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, budeš kráľovať na veky vekov. Oslavíme meno Pána, zaspievame mu chválu. Oslavíme meno Pána, zaspievame mu chválu. Ty si náš Pán, jeden jediný, oslavujeme ťa, oslavujeme. Ty si náš kráľ, jeden jediný, oslavujeme ťa, oslavujeme. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, ty budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, ty budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, ty budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, ty budeš kráľovať na veky vekov. Oslavíme meno Pána, zaspievame mu chválu. Oslavíme meno Pána, zaspievame mu chválu. Ty si náš Pán, jeden jediný, oslavujeme ťa, oslavujeme. Ty si náš kráľ, jeden jediný, oslavujeme ťa, oslavujeme. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, ty budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, ty budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, ty budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, ty budeš kráľovať na veky vekov. Ty si kráľoval, ty kráľuješ, ty budeš kráľovať na veky vekov. Hashem Melech, Hashem Malach, Hashem Imloch,